Každý v tomto štáte, viete, neexistuje v týchto inštitúciách niekto od neviem akých funkcií, kto nemá politické krytie. Každý musí u toho, kto vládne, lobovať a sedieť v jeho kancelárii. Takže prestaňme tu už trepať o nejakých výberoch a neviem čo. My riadíme štát v rámci kultúry, hlásime sa k zodpovednosti za kultúru, za všetky oblasti. Ja som zastanca tvrdej ruky štátu a keď sa tu nebude tvrdou rukou vládnuť, tak vždy to tá opozícia zneužije.